Rýchlejšie. Áno. Ďalší súdruh. Takýmto spôsobom. Poriadne, nohy hore. Ruky frekvencia. Nohy hore poriadne. To je ono. Najstarší posúvajú sa smerom dozadu v tejto frekvencii. Takže poďme všetci. Hop. Rýchlo. Starší idú smerom dozadu. Makám. Mladší sa zasvajú smerom doprava. To je doľava. Či doľava z vašej strany, z mojej doprava. Hovorí sa z mojej strany. Doprava, frekvencia, poď. Starší, neprestávame. Poď. Stop. Mladší, stop. Robím tam, mladší, no. Mladší, stop. Poďme, frekvencia rýchla. Nevidím vás robiť základný postoj rýchly. A starší sa posunú, lebo mladší to trocha prehnali. Smerom tiež doprava z mojej strany. Vo frekvencii, nie chôdzou, lebo si to budú opakovať. Poď, hop. Hýbať, chlapci. Medzi nich, jak ste boli, dobre? Tuto nevidím ďalší rad. Môžu sa postupne zasúvať. Stále pohybe. Pohyb, chcem vidieť pohyb. A teraz ako celé družstvo sa presunieme tam, kde ste boli na začiatku. 3, 4, smerom doľava z mojej strany. To je nádhera. Áno, tak to má vyzerať. Sme na vás hrdí. Myslím, že si zaslúžime potlesk. Predáci už vedia, čo sa vám urobiť. Ráne nejaké to stretnutie máte a potom raňajky. Takže raňajky budú, keď zavelím nástup zhruba o takých 25 minút. Takže 25 až 40 minút, čistiť zuby a stretnutia po skupinách s predákmi. Do toho!